Dňa 21. októbra 2021 sa poslanci mestského zastupiteľstva zišli na plánovanom predposlednom zasadnutí v tomto roku. Na programe zasadnutia bolo 16 bodov a zasadnutie otvoril primátor Zdenko Čambal. Dobrý deň, vážené pani poslankyne, páni poslanci, ctení hostia. Dovoľte, aby som vás privítal na riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Na dnešné zasadnutie sa ospravedlní páni poslanci Dufek a Ševčík. Začneme prvým bodom rokovania a tým je schválenie programu dnešného zasadnutia. Všetci ste návrh programu obdržali v printových materiáloch. Dávam hlasovať za takto predložený program rokovania. Medzi bodmi programu boli aj navrhované zmeny rozpočtu a návrhy na schválenie dodatkov k VZN číslo 120, o určení dotácie na žiaka, škôl a školských zariadení, všeobecne záväzne nariadenie o podmienkach poskytovania finančných prostriedkov na zabezpečenie opatrení sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately a majetkové prevody. Na programe rokovania bolo tiež schválené nenávratné finančné prostriedky na realizáciu projektov, ktoré by mali v budúcnosti zvýšiť úroveň kultúry v meste. Som rád a musím poďakovať poslaneckému zboru, že jednomyselne boli schválené všetky tri žiadosti o nenávratné finančné príspevky týkajúce sa našich historických priestorov tu na zámku. Bohužiaľ je to z ministerstva kultúry, takže jedná sa o národné kultúrne pamiatky, tak preto je to o nenávratných finančných príspevkoch týkajúcich sa Holíckeho zámku. Prvý je galéria, to znamená ten ľavý depozit, kde je vytvorená tento galérijný priestor. Malo by to slúžiť, pokiaľ budeme úspešní v tomto NFPčku, malo by to slúžiť na vytvorenie toho závesného systému a takého interaktívneho malého kina a zároveň aj, keďže sa to jedná o zlepšenie toho hygienického stavu v súvislosti s COVID-19, tak mali by tam byť aj tie hygienické záležitosti pre tých návštevníkov a aj tých hlavných protagonistov, lebo predpokladáme, nielen my, ale samozrejme aj vláda Slovenskej republiky, že tento epidemiologický stav bude trvať trošku dlhšie. Ten druhý nenávratný finančný príspevok schválený je, týka sa tohto priestoru, tabačiarne a hore turisticko-informačnej kancelárie, ktorá by mala byť oddelená sklenenými stenami, aby ten priestor vzadu slúžil celoročne ako kaviareň a nebol rušený tou turisticko-informačnou kanceláriou. A čo sa týka tohto priestoru, vytvoriť vhodnú akustiku, vhodné audiovizuálne zariadenia by sa tu mali vďaka tomuto príspevku zabezpečiť a samozrejme aj tie hygienické záležitosti a opatrenia týkajúce sa COVID-19. Ten tretí nenávratný finančný príspevok, respektive žiadosť, ktorá bola schválená na tento príspevok, týká sa priestoru zrkadlovo od tabačiarne, od kongresového centra, to znamená koniareň, ktorá bola v tej prvej fáze realizovaná rekonštrukcia toho vonkajšieho obalu, to znamená strecha, oblokové otvory a dverové otvory a samozrejme samotná fazáda. Ten vnútrajšok je stále vykuchaný, čiže v tejto prvej fáze časť toho priestoru v tom objeme zhruba 890 000 eur, lebo celkový rozpočet na to vnútorné zrekonštruovanie je okolo 1 800 000 eur. A v tejto prvej fáze časť toho priestoru a samozrejme, tak ako bolo deklarované, mala by byť vytvorená aj keramická dielňa, lebo vždy tieto žiadosti sú aj podmienené tohto investičného charakteru za nejakou tou interaktívnou aktivitou. Máme v Holíči tých hrnčiarov, či už je to pán Polák na Majírkach, alebo pani Potančoková, viacej, ktorí sú sústredení v tých Genesis, myslím, spolku. Pani Potančoková tam, neviem, či tam je aj pán Polák. Čiže tu by bol aj priestor pre týchto majstrov, ktorí by sa toto mohli venovať aj našej školskej mládeži. Dám ešte, aby som pri príležitosti mesiaca október úcti starší zablahoželoval a poďakoval našim seniorom, mrzí ma, tak nie len jak s nimi, tak povedzme aj s darcami krvi,
ktorými sme mali vždy tradičné stretnutia, bohužiaľ kvôli týmto opatreniam pandemickým a vďaka tomu, že sme, hovorím, vďaka tomu v úvodzovkách, v tom bordovom semafóre sa nemôžeme stretnúť, tak im chcem takto v mene nielen mojom, ale celého poslaneckého zboru mesta Holíč poďakovať a zavinšovať, aby ten entuziasmus, to dobrovoľníctvo pre tých darcov krvi a pre tých našich seniorov, chuť do života, aby stále boli obklopení dobrými a normálnymi ľuďmi a aby tú jeseň života prežívali naozaj aktívne. Po približne hodine a pol rokovania primátor rokovanie ukončil. Ďalšie rokovanie mestského zastupiteľstva je na programe 2. decembra 2021, na ktorom bude predložený návrh rozpočtu mesta Holíč na rok 2022.